108. deň. Ak si tu náhodou nový a nevieš, o čom hovorím, tak dnes je 108. deň, čo robím 500 klikov každý deň. Na to mi nebolo nič zaujímavé, ale čo som tak postrehol poslednou dobou, že kliky už mi idú viac menej automaticky, že telo si na to už zvyklo, adaptovalo sa, svalovicu vôbec nemávam a začínajú sa mi viacej vyrysovať ramena a triceps, vidieť fotka. A čo som sa si tak aj písal s umelou inteligenciou, že ako je to vôbec možné, tak moje telo za viac menej teda svalové bunky sa dalo do ultramódu a teda bunky sa obnovujú rýchlejšie. Čo tým chcem povedať je, že tiež som vyrástol z prostredia, kde sa hovorí, že musíš oddychovať, musíš regenerovať, ale všetky tie slova v momentálnej mojej situácii boli len slova, ktoré boli taký ako keby ten limit a bariéra, ktorú som si dal do hlavy, viac menej bolo mi to dosadené do hlavy. A už teraz viem, že dá sa cvičiť každý deň, dá sa makať každý deň, pokiaľ chceš a tu si to nastavíš tak, ako ty chceš. Nechaj si to prejsť hlavou, ja si aj kliky a užívaj nedeľu.